Keď ja líca nadujem, veselo si gajdujem. Keď mi Zlatku hodí slúžny, zahrám náš slúžny je mužný. Hej, do rána gajdujem, so slúžným sa radujem. Keď mi zbojník hodí Zlatku, zahrám slúžny, zabil matku. Hej, do rána gajdujem, s Ilčíkom sa radujem. Keď mi Zlatku hodí notár, zahrám ľúbi ťa náš chotár. Hej, do rána gajdujem, s notárom sa radujem. Keď mi Zlatku v Turci hodia, zahrám v honte čertov rodia. Keď mi Zlatku hodia v honte, len sa Turcu nepoklonte. 4 kozy, 5 cap, kto vyskočí, bude chlap. Tak ja budem gajdovať i takému, čo lepšie platí. Tak ja budem gajdovať i takému, čo lepšie platí. Hej! O breze. Zoťali brezu, už ju vezú. Už na ňu mládenci nepolezú. A dnes? Sťali sa mládenci, už ich vezú. Už na tú brezu nepolezú. O mankároch. Prší, len sa leje, nezatváraj, milá, dvere. Milan má, Dušan má, zatvoria ich skôr než mňa. Atény. Múdre boli staré Atény, aj bez televíznej antény. Alkohol. Alkohol je, čo vy viete, ozaj hrozná metla. Už nejedna Ježibaba na nej ku mne vlietla. Ako žito. Darí sa mu roky, darí sa mu. Ako žito mlátiť prázdnu slamu. Abeceda. Abeceda ženy? To je tá dobre známa alfa, beta, klebeta. Byť. Byť sám sebou, vravím vám, znamená byť často sám. Bajka. Tam, kde vrana k vrane sa dá, slávici sa nepresadia. Brzda. Každá brzda, občania, verí, že je záchranná. Čas. Aj tie v čase sú neodbytné. Cieľ. Jeho cieľ je prostý, priatelia. Nepripustiť druhých do cieľa. Dutý. Prečo dutý? Áno, tí sú vždy takí nadutí. Anča moja, oj, joj, joj. Dávno som už nehladkal tvoj krásny kroj. Kým ja zbíjam o vode a o kôrke, ty bohvie, s kým vylihuješ v komórke. Uhorčík môj, oj, oj, oj. Viem, že proti neprávostiam vedieš boj. Viem, že žiješ o vode a o kôrke. Ja však vôbec nemárnim čas v komórke. Anča moja, oj, joj, joj.
inému vraví, že navždy pri mne stoj, stoj, stoj. Vraj ma klameš, až sa hora zelená. A vieš, čo to pre zbojníka znamená? Uhorčík môj, oj, oj, oj. Pre teba si šanujem svoj krásny kroj. Že ťa ľúbim, to ti mesiac dosvedčí. A tak nedaj, uhorčík môj, na reči. Anča moja, oj, oj, oj. Uznaj sama, môže sa mi dariť spoj. Keď teba vraj navštevujú pandúry, a nie jeden, rátajú ich na fúry. Uhorčík môj, oj, oj, oj. Nože hádaj, prečo sa ti darí spoj. Pandúry tí majú hroznú presilu a ja ti ich pripravujem o silu. Na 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 na. Dvaja. A je prvolezec a B prvovlezec. Elégia. Vstup do školy života je celkom prostý. Ta sa dostanete ozaj bez známosti. Hmota. Hmota určuje vždy vedomie, zakiaľ hmotné statky svedomie. Honobí. Honobí on, honobí, tak, že druhých hanobí. Iba. Po celý svoj život, k tomuto však dokáže, za nič nebral zodpovednosť. Iba peniaze. Júlie. Kde sú časy vzdychov? Kde sú časy snov? Júlie dnes ľúbia Alfa Romeo. Krátko z pracoviska. Nevieš, odkiaľ vietor fúka? Nebudeš mať ani fúka. Láska. Prečo si tak hrkútajú zadúbene? Ona postavu má a on postavenie. Muž. Muž je muž a sotva sa už zmení. Chce mať vlastné auto, vlastnú chatu, vlastný dom a cudzie ženy. Muž a žena. Je tu jeden rozdiel, kamaráti. Žena získa povesť, keď ju stratí. Mozgové závity. Vždy sa nájde závit, čo zašepká záviť.
Teraz, keď mám už vlastnú kozu a samozrejme vlastnú rózu a vlastné gajdy šuby duby a vlastné gate cudzie zuby. Teraz, keď mám už vlastnú svinu a vlastný výhľad na dedinu a vlastný komín, kde sa údi a na všetko mám vlastných ľudí. Teraz mám, prosím, pekne začať, tak ako dáky hlupák vľačať. Hej, zabili dvoch chlapcov bez viny. Joj. Nevyzliekaj, braček, krásne panie, pokiaľ nemáš na ich obliekanie. Otec. Dnešný otec iba vzdychá. Bože, prebože, žena nezmestí sa do šiat, dcéra do kože. Priemer. Nečakajte od priemeru, že by uznal inú mieru. Pri čítaní Balzáka. Zrejme už aj vtedy také typy žili, čo ti neprepáčia, že ťa podrazili. Pri čítaní Švejka. S hlupou tvárou ďaleko vraj zájdem, a čo s poctivosťou? Zájdem? Pri čítaní Zolu. Raz aj Nana bola panna. Rodina. V živote je rovnováha. To je naše šťastie. Rodina sa rozpadá, no rodinkárstvo rastie. Vlastná mienka. Povedal raz vlastnú mienku a hneď potreboval plienku. Zásady. Bol to človek veľmi pevných zásad, kým ich nevymenil za vilu a zasad. Životopis. Najprv erotik, potom sklerotik. Písma znalý rektor učil v našej obci a mne dohováral ako hlúpej ovci. Počuj, milý synak, čo ti teraz vravím? Nevzdelaný človek vždy zostane kľavým, ale za to človek, čo vie pohnúť brkom, ten nebude nikdy chodiť s hladným krkom. Dožije sa úcty, dožije sa škvariek, dožije sa isto aj bohatých mariek. Po tých slovách som sa hneď upísal brku a rektor ma učil od cvitu do mrku. Naučil ma písať, akože som Adam, a už prvé písmo vlastnoručne skladám a v tom prvom písme uviedol som presne, že náš rektor spieva len zbojnícke piesne, takže svojím spevom kazí v obci mládež, čo je pri najmenej riadna svetokrádež. Zakrátko dali s Bohom rektorovi a už v našej obci spieva rektor nový. Kto je rektor? Ja som. Odvtedy si vravím, nevzdelaný človek vždy zostane kľavým, ale za to človek, čo vie pohnúť brkom, ten nebude nikdy chodiť s hladným krkom. Dožije sa úcty, dožije sa škvariek, dožije sa isto aj bohatých mariek. A to je môj prípad, akože som Adam. A tak ďalšie písmo vlastnoručne skladám. Láska, Bože, láska. Ako sa spáva u nás doma? Pod perinami aspoň troma. Veru len takto icom picom, pritúli sa ti dievča lícom. Ako sa u nás doma spáva, keď mesiac v hustých mrakoch pláva? Zavidna u nás duli, dáva sa iba po papuli.